Ahoj! Takže ja ťa vítam na mojom serveri menom Peťko SMP. No a dneska vám tu aspoň chcem teda troška poukazovať. Maximálne teraz tento server už je dokopy otvorený 18 hodín, no 15 hodín asi. Asi 15 hodín to bude, neviem, je otvorené už. A za 15 hodín už síce to moc ľudia ani nehralo zatiaľ, ale Spawn Attack je hotový. Tieto prešuplety to vám dá full iron nováčkom, hej. Tu si môžete brať proste teda veci. A vlastne teda teraz vám idem ukázať všetko, čo tu môžete nájsť. Takže dole sa spájnete, ale nie taký spájne. To vám dá adventure mode a napíšete ahoj. A to je tá. No, proste tá čestka. End čestka, tu máte nejaké veci, ktoré ja nepotrebujem. No a teda toho sa ide na survival tam. Potom to sa ide na taký mini parkour, hej, taký úplne maličký hop. Proste easy skoky. No a tu proste bože, ja spadal. To vyskočí, kde stačí jeden diamant, ale musí to ísť. No a teď som takto postavil takú ako keby bežu. To bude okolo celého spawnu, už mám aj na tých pár builderov. A to máme gigantický názov Peťko SMP, tam je mob trapka, keď to chce XPčka, tak proste to môžete si nafarmiť a to vy máte veci z toho. Toho je tam veľa. No a to je zatiaľ všetko asi z môjho serveru. Dúfam, že sa sem napojíte a užijete si to tu. Je to, ešte raz hovorím, SMP, kde môžete proste zabíjať sa, kradnúť, nie hackovať, to nie. A môžete aj ničiť vejsky, ale tak no. Proste a admini budú už aj pozorovať ľudí, že či náhodou nemajú nejaké hacky alebo tak, lebo už mám aj pár adminov, ktorí budú tu hravať asi troch. No a tak. To už potom sú také gigantické schody smerom dole, to dostanete survival. No, to je proste ender chestku pre ľudí, pre vás. A dúfam, že si to teda zahrajete, lebo fakt chcem tu mať aspoň 20 ľudí a potom zvýšim server na 30 a môžete tu, no proste budú tu hrať ľudia. A môžete tu aj teamovať, proste, že budete mať nejaký svoj team, gang. Zatiaľ som to len ja gang. A tak. No a proste, jak som hovoril, som to troška staval. Ten spawn vyzerá krásne, akože keď sa niekto napojí, bum, budete toť. Bum. Tu máš ahoj. Tak ďalej tam máš tú spoločnú čestku toť. Vždy ľudia, keď toť si proste môžete takto ísť, toť je taká cedulka odmena. A to dostanete bum, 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 bum. A mám bum, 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 bum. Tak. A dostanete full iron armor. Ktoré ja teraz nepotrebujem. No a dávam to takto sem. No a to je asi tak celé zatiaľ z tohto serveru. Možno tu ešte čosi pridám. Ale ja si myslím, že je to tu celkom dobre, takže čau.